Pozdravujem vás, ľudenkovia. Po týždňoch som vyšla zo svojej izbičky do tej krutej reality s názvom Vysoká škola. Bolo skúškové obdobie. To bolo zaujímavé. O to, že som sa miliónkrát prebudila a že sa mi snívali najdivnejšie sny, o tom sa ani baviť nebudeme. Ale kámo, zobudila som sa pred budíkom a počula som divný zvuk, ako keby mi niekto štína parapet. Tak som to čekol. Zistila som, že iba prší. Ale to bol taký dážď spojený so snehom a v živote som nepočula taký zvuk. Ale hej, bolo to v cajku. Musela som sa trošku prefackať, prichystať sa, porobiť veci, zbaviť sa svoje periny, ktorú som všade ťahala so sebou. Išla som pešo, to bola katastrofa. Ja som normálne ľutovala, že som si nezobrala okuliare, lebo tak snežilo, ako keby po mne niekto hádže sol. Som si potom zobrala mobil a čekala, či mám ešte kompletnú tvár a nie sú mne nejaké ďubky. Ale pohode, prežila som to. Sice som sa brodila snehom, ale našťastie som sa nikdy neprizabila. To až na ceste naspäť asi 3-krát, ale o tom sa tiež nebudeme baviť. Tie priechody sa naozaj šmýkajú jak svine. Čakám na bus. Posledná v rade. Ale nie, potom tam ešte došli nejakí ľudia. Bus meškal 2 dekády a aj tak nedošiel. Došiel iný, ten drahší. Takže som sa cítila jak taká elita. Kámo, ja som tam čakala minimálne pol hodiny. Takže bus vlastne došiel vtedy, keď ja už som mala vystupovať. A nejakým zázrakom sme sa dostali do mesta, kde týpek musel vykopávať dvere, ale to je. Išla som do školičky, brodila som sa snehom, fúkalo, snežilo, sol mi niekto hádzal na ksicht. A vtedy som sa ja už zamyslela nad tým, jak by som ja sakra vydržala v horách. A našťastie celá červená a zmrznutá som sa dostala do školy. Zatkala som si a začala som sa rozmrazovať, takisto ako aj moja bunda, ktorá vyzerala ako keby ho niekto hodil do vody, vyťahol a nechal celú noc na balkóne. Ale inak pohoda, zvyšok dňa bol fajn, bola sranda, skúšku som spravila. No my chápete to? Ja idem do školy po x týždňoch a najhoršie počasie. Mám po skúškach a hen, sneh sa roztopil, trošičko poprchá a všetko je v čile.